Toto je hľadaný 24-ročný Hamad Ben z Pakistanu. Do ústavu vo Vyšných Hágoch bol prijatý 11. októbra. Personálu tvrdil, že už bol liečený v Rumunsku i Bulharsku. Napriek tomu mal stále vysokoinfekčnú formu TBC. Pacient aj navonok vylúčoval tuberkulózne mykobaktérie, bol infekčný pre svoje okolie. Počas hospitalizácie na uzavretom infekčnom oddelení mal mobil i prístup k internetu. 18. októbra ušiel cez balkón. Potom potrubí zíde bezne nám dole niekedy. My nie sme väzenské zariadenie, tie liečby u nás pacienti podstupujú dobrovoľne. Liečba tuberkulózy trvá niekoľko týždňov. Hľadaný bol v ústave iba 7 dní. Aj deň pred jeho útekom ešte bol mikroskopicky pozitívny, čiže bol infekčný pre svoje okolie. TBC sa šíri podobne ako COVID. Ohrození sú najmä ľudia s oslabenou imunitou. Hľadaný dobre vie, že je šíriteľom tejto nebezpečnej choroby. Bol informovaný o tomto v anglickom jazyku opakovane, verbalizoval, že rozumie, že si je vedomý. Už tým, že opustil nemocnicu, že je si vedomý toho, že má nákazlivú chorobu, tak sa dopúšťa trestného činu. Vyšetrovateľ okresného riaditeľstva policajného zboru v Poprade na základe dôkaznej situácie vzniesol obvinenie občanovi Pakistanskej islamskej republiky za trestný čin šírenia nebezpečnej nákazlivej ľudskej choroby. Nikto v tejto chvíli nevie s istotou povedať, či sa Pakistánec stále nachádza na našom území. Je v zozname hľadaných osôb, ale jeho identifikácia môže byť zložitá. Častokrát sa preukazujú dokladmi, ktoré nie sú pravé, alebo majú viaceré rôzne doklady. Hľadaný tak mohol uviesť falošné meno i dátum narodenia. Doklady nemal. Na fotografii je ešte s bradou, no deň pred útekom sa oholil. Tým sa aj zmenil výzor pacienta pomerne zásadne, pretože zo zarasteného bradatého chlapa zrazu bol mladý chlap, ktorý bol vyholený na hladko a skrátený účes takmer vystrihaný na veľmi kratučko. Napriek zmene výzoru ste možno hľadaného niekde videli alebo máte o ňom akékoľvek informácie. Ak áno, zavolajte na číslo 158 a pomôžte muža vypátrať. Z Vyšných Hágov Zuzana Pojdincová, televízia Joj.